Čaute ľudia, moje meno je Mrsinku a dneska vás zdravím pri mojom ďalšom videu z druhý part let's playu na The Respawn of Blaze. Už som troška pokročil, som level 36, mám heku za 40 000 a revolver za 65 000, brnko mám za 60 goldov alebo za koľko, neviem. A dneskajší part by mal byť čo ešte za goldy tu je, ten armor. To ešte volá, čo sa mi zdá, že som kupoval. A Little Italy. Len tak z nody som si ho kúpil. Takže mám tu tento revolver a ideme sem na misie, lebo som išiel na multiplayer a mi to dobre sekalo. Keď máme proste hociakú mapu, ja som si dal na schvál túto. Ja si tu proste chillujem, úplne si končím, že Q0, neviem koľko, 20 Q0. S revolverom som rád, že som si ho kúpil, úplne proste, teraz som zistil, že sa mi to oplatilo. Nelutujem, proste, že som si to kúpil. Čo s tým je, boha? To seká. No jaj, môže sa na to, viete čo, idem reštartnúť telefón, keď toto dotočím. Lebo mne občas úplne seká, aj Minecraft minule sekal. To bude taký, nie že let's play, ale shit play. Dúfam, že ma ani raz nezabijú, teda už ma raz zabili, akože. Nechápem, prečo len také lody. Čo to je, kurva? Chodoriti. Ale Krist nedá. Ja aj viem, že mám lagy ľudia, ale ja dúfam, že sa vám aj tak toto video bude páčiť. Takže tak. Ak nie, no tak ja neviem, ty kokos. Možno sa vyprnú na to, však nechcem nadávať. Však mi tu seká na botoch. To čo je? No to má poser toto. Čo plánujem proste, na čo si budem šetriť, budem si šetriť na ten oný, nech sa to volá, na tamto brnko za 95 000 alebo 90 alebo za koľko, neviem. Potom si budem šetriť ešte na taký ten granát, že keď vás zabijú, takže z vás padne granát. Nejaké hedky som hodil. No hen tomu tuším, jednému som hodil hedku. Ešte tak teba už nezabijam. Točím koľko. Ešte jednu hru si dáme a končím. Ja viem, že to je proste nič. Jaj. 4:09, točíme 10. Ja si ešte skúsim našetriť nejaké goldy. 110 goldov by som si chcel eventuálne našetriť, alebo proste niečo. A chcel by som si kúpiť úplne nejakú epickú zbraň. Viem, že to není šejk, ale haha, pohode. Dáme si Drokicová táto mapa. Tiež mám rád túto mapu. Toto ty vole, ten armor, keby mám proste, tak neviem, čo by som robil. Akože ja
Ja ho nechcem moc, ja by som skôr bral Flargan. Však to sa mi neoplatí hento. A však to čo je? Počkaj, kým sa mi dobijú healthy. Ty vole. No vidíte niekto. Ty vole. Vidím, že tu je boss, ten Nightmare. Ukáže, jak vypadá. No teraz tu není. Ja určite ho nemením zabíjať s takýmito postratými lagmi. No poď sem. Čo ty vole, to sú aké lagy? To nie je normálne. Ty brďo. No tak si akože vyjde z bažiny, ty kokos, a... To čo je, ale... Také lagy proste, ja dúfam, že to je len v videu. To ma picne, keď to bude aj vonom. Bez videa, akože vo videu dúfam, že to bude zvládnuť, ale neviem, že čím to je ani náhodou proste. Toho Nightmara som ani raz nevidel proste. To bolo noobské toto. No dobre, takže to by bolo asi... A vidíme sa pri ďalšom let's play a ja už dúfam, že do konca, no že tento týždeň ešte budeme mať to brnko. To určite dúfam, že to, teda určite by som to chcel mať. Teda. Dobre, to by bolo asi všetko a vidíme sa pri ďalšom videjku a ak si chceš so mnou zahrať, napíš mi na Facebooku a ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like. Ak ma neodoberáš, odber, subscribe. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.